Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš koiny? Tak určite zajde na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FC24 koiny a pri objednávke použij kód FUZY pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko banu. Čauku ľudia, vydajte pri ďalšom videu na našom druhom kanáli FUZY EXTRA. Dneska tu máme konkrétne stredu počas série A Team of the Season. Víde nám samozrejme garantovaný totspek, takže pozrieme sa na to, ako to nacenia. Máme tu od šerifa potom aj líknutý asi celý ultimate tots, nie som si úplne istý, ale ukážeme si ho tiež. A čo je dneska veľká vec, tak je, že update Leafu Champions odmeny už samozrejme na tohto víkendovú proste, uh, ultimate tots. Čiže môžete vidieť, že čo tu spravili, tak je, že za 9 vinov máš jeden pick z troch hráčov 94 plus ultimate tots. Čiže vyzerá, že piky budeme mať proste 94+, plus a z Ultimate Tots konkrétne. Je ovyslovene proste z toho Ultimate Tots kvadu. Čo vyzerá na prvý pohľad celkom dobre. Nevieme ešte na 100%, jak to celé bude vyzerať, koľko napríklad 94 rated kariet a tak ďalej tam bude, či tam budú nejakí bránkari a podobne, nevieme. Ale toto vyzerá na prvý pohľad dosť dobre. Jo, vyzerá to dosť, dosť fajn. Takže Takže tak, dobre, poďme sa pozrieť v prvom rade teda na, čo, na to, čo nám tu dneska ešte vydali. V Objectives nám tu pribudol nový hráč a to je Bakayoko. Uh, máš streli dva góly Finesov, 3 góly z centru, dvoch hrozných zápasov skoro asistovať s hráčom z Belgicka a vyhrať 5 zápasov s dvoma hráčmi z Belgicka. A dostaneš tohto bakéuka, ktorý má 4-4, je to ľavák, stredný, strední 189 cm, PKPZ, pace dobrá, strelba dobrá, prihrávky nič moc, proste taký priemer, dribbling, OK, fyzická sila fajn, obrana 80+, čiže zaujímavé. Uh, whipped pass plus, first touch plus a trivela plus. Okay. To je karta, ktorú by si reálne možno zahral aj niekde v zálohe, keďže má dosť vysokú obranu na to, že je to PK. Zvláštna karta. V sezónnych objektív myslím, že nevyšlo nič, v milníkoch tiež nič. Keď sa pozrieme do evolúcií, tak zistíme, že tu asi nič nevyšlo ak som niečo neprehliadol, tak vyzerá, že tu nič nové nemáme. A keď sa pozrieme do SBC sekcie, tak tam hovorím, očakávame teda seriát od speky samozrejme. Okrem toho, neviem, či nám ešte niečo vyjde. Keď sa pozrieme do ikon, tak tu vyzerá, že nikto nový uh, nepribudol. Vo výzvach tiež nič nové nemáme. No a v upgradoch mali by sme tu mať potom aj ten seriát od spek. Uh, okrem toho nám tu potom asi nič extra nevyšlo, typujem. Má dva segmenty, čo je také dosť zvláštne, lebo tuším, že napríklad La Liga Tocpec mal jeden segment, ale chápem, je tam žirút, chápem, takže dali dva segmenty. Čiže je tu 85 a 86 s hráčom. To je, čo chcú za seriá Tocpec. V hráčoch, neviem, či nám dneska ešte niečo vyšlo. Keď sa sem pozrieme dozadu, tak uvidíme, že nám tu vyšla Huerta. Vyšla nám tu Huerta, to je nejaká borka z tej americkej ligy ktorá má 4-4, vyšší, vyšší workrity, 168 cm, PO, PKO, SOZ a PK môže hrať. Veľmi zaujímavé pozície, môže hrať takmer všetko. Uh, 84 plus má na všetkých statoch, takže hovorím, je to taká univerzálna karta. Whipped Pass plus, Intercept plus a Vytrvalost plus. Každéme, táto karta by na markete nestala takmer nič. Jo, je to TOC plus, čiže aspoň nejaké linky má, ale v, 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 v ničom nejak nevyniká. Chcú iba 83 kustotové alebo TOC, takže aspoň je to easy, každým hovorím, dosť zvláštna karta, neviem, kde by si ju hral, ako asi POčko, no, asi POčko, ale vrajím, v ničom nejak extra nevyniká, takže nemyslím si, že je to nejaká extrémne zaujímavá SBCčka. Dobre, ja sa pôjdem pozrieť schválne, či nemáme náhodou nejaký nový loading screen, keďže už piatok máme som z Ultimate Odds a ukážeme si aj to, čo dával Šerif na Twitter dneska. No a Pozrieme sa teda v rýchlovke na Footbin, kde máme teda tieto dve nové karty. Jo, Huerta vychádza na 36k. Osobne si myslím, že na markete by stála ešte menej. Jo, bola by proste asi najlacnejšia 92. Nemyslím si, že je to nejaká super karta. Stala by nejakých 25 tisíc kojnov, takže vravím, táto SBCčka podľa mňa není ničím extrémne zaujímavá. Hodí, že je pravdepodobne nejakú skálu jo, a zahraží ju proste na POčku, ale nemyslím si, že je to niečo super. A potom tu máme tohto tu ktorý dostal dosť veľký boost, ale Um, vidíme, že Footbin to tu ešte nemá, nemá ani nahodené poriadne. Hodil by som, hovorím, reálne možno, že nejakú skálu alebo niečo a zahrať ho napríklad na ez ale vrajím, dosť taká divná karta tiež, takže nič extra zaujímavé v rámci, v rámci sbc čiek alebo Objectives. Huerta za mňa nič moc a ten seriátoc Upgrade, keď sa pozrieme, tak by mal vychádzať na cca 75 tisíc coinov, čo <kým> není zlé, je to, je to podobné ako tie predošlé um, tot speky garantované, jo, čiže vlastne hráčov podhodnotu tu máš 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ak dobre počítam 10 10 hráčov je podhodnotu zvyšných tuším 13 hráčov, či koľko ich tu je by malo byť teda nadhodnotu, takže hovorím, taký klasický proste garantovaný tocpek, není to nič extra prekvapivé je to, je to proste taký klasický risk, nič neuveriteľné takže toľko k tomu no a na záver, šerif nám tu dal um, um, asi neviem či to je celý ultimate toc mám taký pocit, že asi nie, že ešte tam asi nejaké karty budú. Nechce sa mi veriť, že toto je všetko, lebo potom by boli červené piky extrémne OP. Takže podľa mňa ešte nejaké karty pribudnú, ale toto šerif dával. Jo. Toc Roncek, toc Kane, toc Bappe, toc Vini, toc Haaland, toc Smith, toc Salah, toc Frimpong, toc Van Dijk, Hernández, bon Valverde, Rice, Musiela, Bellingham, Messi. Títo všetci hráči a hráčky asi teda budú v Ultimate Toc, ale nemyslím si, že toto je celý tým ešte. Myslím si, že tam ešte budú nejaké aj horšie karty, že bude toho proste viac typujem, lebo vravím, ako sme si ukazovali tie víkendovke, vo víkendovke tie odmeny, nemalo by to potom zmysel, že prečo by tam bolo vôbec napísané 94+, plus, jo? myslím si, že ten Ultimate Tots bude asi ešte oveľa väčší, by som typoval. Ale vravím, toľko, toľko máme proste k tomu zatiaľ od šerifa. Takže, takže tak. 30 hráčov má byť? 30 hráčov, hej? Koľko tuto šerif dal? Raz, dva, tri, je 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Jo, takže hovorím, ešte nám chýba asi CCA polovica hráčov a určite tam budú aj nejakí brankári a takí nejakí šitní hráči, čo ti budú môcť spadnúť v tých pikoch, lebo hovorím. Toto by bolo moc OP. Hej, takže myslím si, že toto je možno CCA polovica toho, čo nás čaká v piatok, samozrejme to ešte nebude úplne všetko, lebo to by bolo samozrejme hovorím moc OP a nemalo by ani zmysel, prečo by vlastne boli tie piky vo víkendovke 94. Takže to je všetko. Určite si šupni like, daj smlober a zapísucie podobného kontentu a vidíme sa pravdepodobne zajtra o 19. Čauko ľudia.